Ahojte, v dnešnom videu si predstavíme nový elektrobike od značky Cube na rok 2024, tak poďme na to. Takže pred sebou mám už spomínanú novinku od značky Cube, konkrétne Stereo Hybrid 155. Je to kompletne nová rada celoodpruženého e-bajku od značky Cube. Je celokarbonová, čiže oproti 140 a 160 nemáme karbonový len predný trojuholník, ale pridal sa aj zadok. Ďalej tu máme aj vyššiu radu karbónu so značením C68, ktorú Cube používa na závodných modeloch. Zaužívanou klasikou je motor Bosch CX Performance 4. generácie so smart systémom, ktorý má krútiaci moment 85 Nm a výkon až 600 W. Ďalej tu máme plne integrovanú batériu s kapacitou 750 Wh, ale s možnosťou vyberania. A tým, že máme novo umiestnený tlmič horizontálne, tak sa nám tu pohodlne zmestí aj nový baterkový extender od značky Bosch, ktorý pridá ďalších 250 Wh. Veľkou novinkou je aj samotný LED displej od značky Bosch, ktorý je ponovom umiestnený na hornej rámovej trúbke a nie na ľavej strane riaditok, jak sme boli doposiaľ zvyknutí. Tým pádom Bosch vyvinul aj nový prepínač režimov, ktorý je podstatne kompaktnejší a za mňa aj krajší. A pre tých, ktorí by si chceli bicykel doplniť aj displejom, tak značka Bosch ponúka hneď niekoľko variant, napríklad Kiox 300 alebo 500, ktoré si viete u nás dokúpiť. Značka Cube ma veľmi milo prekvapila, myslím si, že vykročila správnou cestou, dôkazom je aj tento elektrobicykel, pri ktorom môžeme vidieť, že boli použité kvalitnejšie materiály, inovatívna geometria. Samozrejme to sa odzrkadlilo aj na cene bicykla, ktorá začína niečo málo cez 7 000. Pokiaľ by vás tento model zaujal, kľudne navštívte náš e-shop alebo sa zastavte osobne na jednej z našich predajní. A pokiaľ sa vám video páčilo, budeme radi za like a follow. Vidíme sa na budúce. Čau!